Čaute, babi. Dneska by som vám chcel porozprávať o zmenárni, decentralizované zmenárni Uniswap. A Uniswap je jedna z veľkých vecí, ktorá je aktuálne veľmi hypovaná, myslím si, že od minulého roku, kedy došlo k veľkému prierazu tzv. DeFi projektov. DeFi sú decentralizované financie, o tom si možno povieme niekedy inokedy. Dnes som vám chcel ukázať, akým spôsobom sa dá táto zmenáreň veľmi jednoducho používať. V prvom rade sa treba prihlásiť na stránku app.uniswap.org. Linku dám do poznámky. Otvorí sa vám takéto okienko, vidíte tu už vlastne okienko s možnosťou výmeny, ale v prvom rade musíte si pripojiť vlastnú peňaženku. Najjednoduchším spôsobom je spraviť si peňaženku Metamask. Metamask je vlastne Ethereum peňaženka. To je prvá vec, ktorú vlastne potrebujem povedať. Uniswap funguje na Ethereum sieti, to znamená, že všetky Ethereum tokeny, tzv. ERC20 tokeny, môžete meniť na zmenárni Uniswap. Iné, ako napríklad Bitcoin, nemôžete vymieňať na Uniswape. Respektíve, ako by ste ho chceli vymieňať na Uniswape, musíte používať tzv. Red Bitcoin, čo je vlastne ERC20 token, ktorý je postavený na Bitcoine, kopíruje presne jeho cenu a vlastne každý jeden Bitcoin, ktorý je repovaný, tak je vlastne uložený niekde, to znamená, že je podporený ako keby reálnym fyzickým Bitcoinom. Čiže, ale o tom možno niekedy inokedy. Čiže povedzme si, že je to Ethereum svet, ale Ethereum svet je veľmi veľký, aj obrovské coiny, napríklad Link alebo Chainlink, vlastne fungujú na Ethereum sieti, čo málo kto vie, nie je to samostatný blockchain, ale funguje vlastne na tokenomika toho Chainlinku funguje na ERC20 tokene. Dobre, čiže v prvom rade si treba nainštalovať Metamask. Metamask je de facto Ethereum peňaženka, ktorá je postavená plugin napríklad v Chrome, čiže nájdete si ho medzi pluginmi, opäť vám dám linku na Metamask v poznámke a nájdete si ho medzi pluginmi, nainštalujte si tento plugin Metamask a zobrazí sa vám ako takáto lištička, na ktorú keď kliknete, otvorí sa vám akoby nová peňaženka. Ja už peňaženku vlastne mám, takže sa do nej len prihlásim. OK, vidíme tu nejaký stav, nejakých 0,78 Ethereum a tuto máme nejaké ďalšie tokeny, ktoré už tam máme. Čiže máme peňaženku nainštalovanú Metamask, prihlásili sme sa na stránku app.uniswap.org. Vidíme toto a pripojili sme sa po stlačení na Connect k Metamasku. Metamasku potom treba vlastne potvrdiť to pripojenie. OK, čiže vidíme, že sme pripojení na našu peňaženku, vidíme tu nejaký stav Ethereum, máme aj 67 UNI. UNI je vlastne natívny token Uniswapu, ktorý sa používa napríklad na governance toho celého celej zmenárne. Treba povedať, že je to decentralizovaná zmenáreň. Decentralizovaná zmenáreň znamená, že nie je nad tým žiadna nejaká centralizovaná firma, ktorá by ovládala celý chod tohto. Hlavne teda, dobre, možno som to aj povedal úplne jednoznačne, ale znamená to, že nepotrebujete sa tam nejako registrovať. Hej. Stačí len pripojiť peňaženku a môžete vymeniať tokeny. Obrovská výhoda, hej, lebo dneska tie KYC, AML, rôzne procesy veľmi, veľmi sú nepríjemné. Trvajú aj niekoľko dní a trvá veľmi dlho, kým napríklad si naplníte vôbec account na nejaké centralizované burze typu Binance alebo Coinbase alebo nejakých iných. Takže toto je veľká výhoda. Nainštalujete si plugin, pripojíte a môžete fičať. Hej. Čiže máme tu
otvorený swap. To znamená, napríklad by sme chceli meniť Ethereum za niečo iné. Keď dáme klikneme max, tak sa nám ukáže vlastne aktuálne, čo vlastne je využiteľné z našej peňaženky. Povedzme, že by sme chceli použiť 0,15 Ethereum a chceme teda to zameniť za nejaký iný token. Takže tu nás musíme zvoliť Select Token. A povedzme, že by sme chceli zameniť za Chainlink, alebo za Uni, alebo za API 3. Klikneme na API 3 a hneď vidíme kurz 31,9, ktorý sa nám bude v pravidelných intervaloch vlastne meniť podľa aktuálneho kurzu. Treba povedať, že celý Uniswap funguje vlastne na smart kontrakte. Toto pekne ukazuje tú silu Ethereum, akým spôsobom vlastne Ethereum je využiteľné. Ethereum vlastne funguje na tzv. Smart kontraktoch. Smart kontrakty, povedzme, že sú to nejaké automatizované kontrakty. Alebo je to nejaký program, ktorý po zadaní nejakých vstupných údajov a splnení podmienok sa vykoná. Toto Bitcoin nemá. Preto Ethereum je tak momentálne v popredí, pretože začínajú vlastne vznikať decentralizované aplikácie pre decentralizované financovanie práve na smart kontraktoch. Začínajú to, som povedal, hlúposť, lebo už oni vlastne už roky sa vyvíjajú, ale minulý rok došlo k takému nejakom prielomu a ľudia začali veľmi, veľmi využívať decentralizované financovanie. Čiže poďme naspäť k tomuto. Dobre, volili sme si, že chceme za 0,15 Ethereum kúpiť API 3. API 3 je inak veľmi zaujímavý projekt, odporúčam vám si ho pozrieť. Je to niečo podobné ako Chainlink, ale má svoje špecifika. No a teraz chceli by sme vymeniť, čiže klikneme swap. Áno, teraz potvrdzujeme swap za takúto cenu, za takýto kurz. Tu je nejaký fíčko, keby sme dali confirm swap, tak sa vlastne on pripojí na Metamask peňaženku. A teraz tu vidíme, že by sme platili gas fee $10. Momentálne toto je veľký problém na sieti. Keby sme... Teraz ešte tých $10 je ešte relatívne OK. Ale napríklad včera, keď som toto skúšal, tak tam mi dávalo fíčko $25. Už sa stalo aj 40-50 dolárov, naozaj pri takýchto sumách, ktoré chcete akoby investovať menších, je to už potom otázne, lebo strácate hneď na tomto cirka vyše 5%, 6-7 možno percent, už ste stratili len na fíčku. Teraz keď sme dali potvrdiť, čo nedáme, lebo nechcem teraz vymieňať, tak by sa nám vlastne hneď tu nás odrazilo hore, že je tu nejaká pending transaction, a bola by tam linka na Ethereum sieť, kde by sme si to mohli pozrieť aj v reálnom čase, že či sa schvaľuje alebo neschvaľuje, v akom stave je táto transakcia na sieti. Ja ju teraz rejectnem, nepotrebujem teraz nič vymieňať. Chcel som vám rýchlo ukázať, že akým spôsobom je veľmi rýchlo použiteľná táto zmenáreň na to, keď chcete do niektorých projektov investovať. Sú tisícky projektov na Ethereum sieti a nepotrebujete sa hlásiť na žiadnu a prihlasovať na žiadnu a registrovať hlavne na žiadnu centralizovanú zmenáreň. Naozaj na tie poplatky si ale treba dávať pozor, pretože tie poplatky môžu byť naozaj dosť veľké. Ešte jednu vec som vám chcel ukázať. Keď dáte swap, ešte raz to skúsime. Poplatok vám ukáže $10 znovu, ale vy môžete dať edit a vidíte tu na vlastne, on nejak odhadoval ten poplatok a napríklad môžete dať pomalý a dať uložiť, hej, a zmenil sa ten poplatok. Čo to znamená? Vy ste vlastne určili sieti, že za ten poplatok nechcete dať viac ako nejaký gas fee, nejakých tých toľkoto etery, ale tým pádom sa vám spomalí tá transakcia. Samozrejme, minery prvé, čo je, potvrdzujú tie drahé transakcie, lebo z nich dostanú viac. Čiže tu máte nejaké riziko, že tá transakcia bude trvať veľmi dlho. Väčšinou vám to nevadí pri takýchto transakciách. Môže sa stať, že vám pri naozaj veľkom náraste transakcií na sieti toto neprejde.
Čiže budete mať dlho, dlho v pendingu túto transakciu a nakoniec vám ju sieť aj tak odmietne. Čiže s rozumom používať tieto veci, toto je vlastne, toto je taký jednoduchý návrh tých poplatkov. Keď to chcete rýchlejšie, samozrejme môžete si zaplatiť viac a tým pádom to budete mať veľmi rýchlo svopnuté. Toto má význam, keď máte, ja neviem, transakciu vo výške aspoň 1000 eur alebo dolárov. Je tu ešte možnosť rozšíreného nastavenia, nie? A túto si môžete dokonca dať aj presne to palivo tých gvejov, len keď pôjdete moc nízko, tak on vám zahlási, že je to veľmi, veľmi nízka, nízky poplatok. Teraz neviem, prečo mi to nezahlásil, lebo už sme dosť nízko, neviem, tam 5. Vidíte, cena za gáz je mimoriadne nízka. Neriskoval by som to týmto spôsobom si nastavať tie fíčka, pretože takmer isto vám nezbehne tá transakcia. Hej. Čiže keď tak týchto základných nastaveniach si nastaviť pomalé a skúsiť, či to prejde, a väčšinou to prejde. Hej. Čiže to je ešte jedna vec, na ktorú som chcel upozorniť. Automaticky, keď dôjde k tomu swapu, tak v rámci MetaMask peňaženky by sa vám mal zobraziť vlastne zmena stavu toho coinu. Ak vám ten coin tu nič nezobrazí vlastne v zozname, tak ho treba pridať token a hľadať token, napríklad link. Nájdete si AV link, dobre, už tam máme Chainlink, vidíte, že je šedý, ale keď som na ňo klikol, dám ďalší, tak vlastne ho pridám do svojho zoznamu tokenov. A ten token sa mi zobrazí vlastne tu na, hej, tu vidím, že mám nejaký link. Ale týmto sa dá pridávať vlastne do vašej peňaženky ďalší wallet s konkrétnym linkom. Niekedy sa stane, že ho nenájdete vlastne v tomto zozname, dáte pridať token, vtedy je dobré si ho nájsť na tzv. Etherské. Vtedy vlastne dáte vlastný token a tuto musíte dať kontaktnú adresu tokenu. Tento už bol pridaný, ale povedzme, ja neviem, chcete nájsť, dáte si. Najlepšie je si to nájsť možno aj na Google. Hej. Dáte API 3, kontakt adres. A nájde nám API 3 na Etherscane, nájdete si tu na zozname Etherscane, kontrakt adres a vidíme API 3 má kontrakt adres tu na, skopírujem si to, idem do MetaMasku, dám si pridať token, vlastní tokeny. A tu mi vyhlási, že už taký token bol pridaný, ale keby ste mali takýto token, ktorý si chcete pridať, nájdete si ho týmto spôsobom cez Google, dáte si názov tokenu a kontrakt adres a na etherscan.io a nájdete niečo takéto kontrakt adres a vidíte tu kontrakt, ten si skopírujete, pôjdete do MetaMasku, nakoniec dáte pridať token, vlastný token, sem dáte tú adresu a nájde vám symbol tokenu, dáte ďalší a pridať. To je celá mágia ohľadom MetaMasku. Dúfam, že vám to aspoň trošku niečo pomohlo a začnete obchodovať na MetaMasku. Čaute!